Ahojte, volám sa Laco, som tanečník a choreograf a budem vás prevádzať projektom Pohni kostrov. Volám sa Peťa Polnišová, som herečka a videli ste ma v kostýme Cukliky, videli ste ma v kostýme Eriky Hornej Dolnej, videli ste ma vo všeličom a divadlách. Natočte a popíšte akúkoľvek vašu pohybovú, športovú aktivitu či záľubu a posielajte nám na adresu pohnikostrov@pohnikostrov.sk. Môže to byť akýkoľvek šport alebo pohybová aktivita, či už ste dvaja, traja, veľká alebo malá skupina v hociakom prostredí, či je to vonku, na ihrisku, v škole. Pohni kostrov. 12 najzaujímavejších škôl, klubov oceníme a zorganizujeme vám parádne športové eventy. Už niektorí z vás poposielali super dobré veci a my stále čakáme na nové a novšie a sme veľmi trpezliví. Ale pohni kostrov. Pohni kostrov.